Tak dneska to bol veľmi ťažký zápas, bojovný, o bojovnosti. Prvý polčas myslím si, že Bohemians hral lepšie, ale druhý polčas sme sa zamkli a začali sme hrať lepšie. Vytvorili sme si, ako ste povedali, veľa šancí, len bohužiaľ sme to nedokázali premeniť a Bohemians vystrelil jednu strelu, trafil a vyhrali 1-0, bohužiaľ. Vy osobně jste tam měl minimálně dvě velké příležitosti. Ta první, vaše střela z vole, Milan Čvenger vychytal. Jak jste to viděl vy, tu situaci? Tak prišla tam lopta z center zprava, ja som bol na prednej, trafil som ju tak z vole a Švenger ju chytil, vyrazil pred seba. Ja som už nemal síly na to, aby som sa postavil a doklepol tu, no bohužiaľ. A druhá bola taká strela, no mohol som to lepšie zakončiť, ale bohužiaľ. Tak určite nás to mrzí a budeme musieť si zhodnotiť všetky chyby, ktoré boli v zápase a aby sa do ďalších zápasov neopakovali a odstrániť ich a myslím si, že to bude dobré.